Ahojte, som Pavel zo spoločnosti Bosch. V dnešnom videu si povieme niečo o náradí a nástrojoch na rezanie betónu, železobetónu, ako i o prísluchajúcom systémovom príslušenstve a riešení na odsávanie prachu pre jednoduchšiu a zdravšiu prácu. Odborníci, ktorí potrebujú na stavbe rezať rôzne materiály, sa spoliehajú nielen na kvalitu, rýchlosť a životnosť rezacieho kotúča, ale aj na výkonné, spoľahlivé, bezpečné náradie a takmer bezprachnú prácu. Diamantové rezné kotúče Bosch, určené nielen na betón a železobetón, sú optimalizované s cieľom dosiahnuť rýchlejší postup pri práci počas celej svojej životnosti. Napríklad pri použití s úlohou brúskou Bosch GVS 27230E s menovitým príkonom 2700 W, ktorá skutočne zvládne náročné práce, môžeme rezať betónové dosky s rúbkou až 6 cm. Vyššia bezpečnosť a vyšší komfort vďaka funkciám ako napríklad funkcia plynulého spustenia a ochrana proti opätovnému spusteniu sú štandardom uhlovej brúsky GVS 27230E. Legislatíva aj vzrastajúce povedomie o problémoch spôsobených prachom, rovnako ako snaha ušetriť si prácu pri upratovaní, vedú k úvahám o efektívnom odsávaní pri všetkých činnostiach, ktoré sú príčinou jeho vzniku. Samozrejmosťou je použiť odsávací kryt na rezanie, v tomto prípade GDE 230 FCS. Presná práca vďaka praktickému nastaveniu hĺbky rezu, perfektne prispôsobené pre systém Bosch Click & Clean a pomocné kolieska, ktoré umožňujú jednoduchší pohyb. Odsávací kryt by nebol funkčný, pokiaľ sa nepripojí k výkonnému priemyselnému vysávaču, napríklad GAS 35 LAFC. GAS 35 LAFC Professional je sieťový vysávač Bosch 3D-L s automatickým čistením filtra na mokré a suché vysávanie. Technológia automatického čistenia filtra zaručuje trvalý sací výkon a umožňuje veľmi rýchly postup práce. Vysávač má certifikáciu 3D-L podľa noriem EU. Extrémne výkonná sacia turbína poskytuje mimoriadne vysoký potlak a zaručuje najlepšie výsledky vysávania. Zvládne nielen svoju prácu, ale čo je najdôležitejšie, chráni naše zdravie. V našom sortimente sú odsávacie kryty, ktoré je možné použiť so 115 mm, 125 mm uhlovými brúskami, ako i kryty pre uhlové brúsky s priemerom 230 mm. Kvalitné systémové príslušenstvo je základ pre čisto, dobre, rýchlo a bezpečne odvedenú prácu. Na uvedenú činnosť môžeme použiť aj náš 18V akumulátorový systém. Napríklad akumulátorovú uhlovú brúsku GVS 18V185, ktorá vďaka kotúču priemeru 180 mm a malej hlave prevodovky dosahuje rovnakú hĺbku rezu ako veľká uhlová brúska 3D 230 mm, avšak s hmotnosťou nižšou o 35%. Technológia Biturbo Brushless poskytuje dostatočný výkon na rýchle rezanie rozličných materiálov. Dôraz kladieme na vysokú ochranu používateľa, keďže Spinač Protection vypne uhlovú brúsku okamžite po uvoľnení, technológia Kickback Control zabraňuje nečakanému spätnému razu a inteligentný brzdový systém výrazne skracuje dobu brzdenia. Môžeme použiť aj akumulátorovú uhlovú brúsku GVX 18V15SC s výkonnou technológiou Biturbo Brushless, ktorá poskytuje akumulátorový výkon zodpovedajúci výkonu elektrického náradia 3500 W a bezpečnostné prvky, ako sú inteligentná brzda, kickback control, drop control, soft start a vibration control sú samozrejmosťou. Odsávací kryt na rezanie použijeme GD 125 EAT, respektíve GD 115 125 FCT s nastaviteľnou maximálnou hĺbkou rezu až 25 mm a opäť odsávací kryt by nebol funkčný, pokiaľ ho nepripojíme k nášmu kompaktnému a výkonnému akumulátorovému priemyselnému vysávaču GAS 18V10L. Poďme si to v krátkosti zopakovať. Na moderných staveniskách potrebujeme rezať širokú škálu tvrdých materiálov, ktoré si na nástrojoch vyberajú svoju daň. Diamantové rezné kotúče Rady Expert sú ideálne pre zaneprázdnených stavebných profesionálov, ktorí potrebujú rezať betón, železobetón, tehly a strašné krytiny, pretože jednoducho vydržia pracovať dlhšie. Základom pre optimalizované vlastnosti diamantového rezného kotúča je unikátna konštrukcia rezných segmentov s ich klinovitými prehlbenými vybraniami.
To znamená znížené trenie medzi rezným segmentom a materiálom. Výsledkom je vyššia rýchlosť rezania, čo umožňuje rýchlejší postup pri práci počas celej životnosti rezného kotúča. Odsávanie pri rezaní a brúsení je využívané prevažne v betóne, múri alebo kameni. Riešenie na odsávanie prachu v rámci radu Bosch Professional efektívne zabraňujú šíreniu neviditeľných prachových čiastočiek vzduchom. Umožňujú pripojenie k množstvu kompatibilného náradia Bosch Professional a prácu priamo tam, kde sa práši. Zvládnu nielen svoju prácu, ale čo je najdôležitejšie, chránia naše zdravie. Uhlové brúsky Bosch, či už malé, veľké, sieťové, akumulátorové, patria k overenému náradí s vynikajúcou manipuláciou, bezpečnostnými prvkami a medzi remeselníkmi sú známe ako veľmi spoľahlivé stroje. Bosch je výrobcom a dodávateľom náradia s radom pokrokových inovácií od bezpečnostných prvkov pre užívateľov po ochranné prvky samotného náradia do najťažších podmienok. A to je na dnes všetko. A ja vám ďakujem za sledovanie a na budúce opäť s náradím Bosch na našom YouTube kanáli Bosch Professional Slovensko. Ďakujem, ahojte.